Až na jeden zrušený pandemický ročník v roku 2021 športový klub Žarnovici už 10 rokov organizuje 24-hodinový maratón v stolnom tenise, ale so sociálnym rozmerom. Vždy so zbierkou pre nejaké postihnuté dieťa v tomto okolí. Som rád, že sa nám podarilo zorganizovať 11. ročník nášho tradičného stolnom tenisového maratónu. Je to športová charitatívna akcia. Tento ročník sme venovali 6-ročnú dievčatku z Horných Hámorov, Sofínke Martečíkovej, ktorá je veľmi ťažko zdravotne znevýhodnená a postihnutá. Je to vlastne len vegetujúce dievčatko, ktoré celý svoj život doteraz zatiaľ absolvoval, prežíva iba na posteli. No. Tento rok sa maratón začal v piatok presne o 10. a postupne sa vystriedalo pri stoloch skoro 200 ľudí. Aj tento rok, tak ako po ostatné roky, si zaštitu nad touto akciou zobrala viceprimátorka mesta. Samozrejme, bola som rada, keď ma zo športového klubu oslovili, aby to bolo pod mojou záštitou, už to je 6. ročník. No a prečo to robím? Pretože považujem to za prirodzené, vlastne pomáhať aj takýmto spôsobom ľuďom. Malú Sofinku prišiel podporiť aj starosta Horných Hámrov, ktorý si zahral práve s viceprimátorkou. Samozrejme, nechýbali ani rodinní príslušníci a malý braček. Naša Sofinka je ťažko zdravotne postihnutá, má vrodenú methemoglobinémiu. To je vlastne, železo neprenáša kyslík ďalej do buniek. Že ona si príjme železo, ale už ho ďalej nepodá. Sofinka je ležiaca, progres tam nebude žiadny, ako dnes lepší sa to. Je dýchať cez tracheostomickú kanilu, papáť cez pek, cez brúško a v podstate nevie si chytiť ani hračku, nevie ani vydať žiadny zvuk, ani... No. Na finále, teda na koniec celej akcie po 24 hodinách sa prišla pozrieť aj Sofinka a symbolicky si posledné minuty zahrala mama so Sofinkiným starkým. Nasledovalo počítanie a samozrejme odozdávanie vyzbieranej sumy. Tento rok sa podarilo vyzbierať 1800 eur. My sme boli veľmi prekvapení, že takáto akcia vôbec je, lebo tým, že sme stále s ňou doma, tak tieto akcie nepoznáme. Ale keď nás oslovili, tak sme boli veľmi príjemne prekvapení a sme im veľmi vďační, že si nás vybrali a že nás takto podporili. Okrem príspevkov od jednotlivcov pomohli aj sponzori a niektorí aj prispením k dobrej pohode počas celých 24 hodín. Pán Taška pre hráčov navaril guláš a pán Kúšik zase držky. Dokonca údajne počas noci sa tento rok aj niekoľko hodín spievalo. Samozrejme tí, ktorí nehrali. Fakt sme sa báli, že ako to obdobie covidové sa na ľuďoch preukáže, či prídu, či neprídu. S takou menšou dušičkou sme to začali organizovať, ale v priebehu dňa aj celé noci tí ľudia prišli a bolo na nich vidno, že chcú pomôcť, chcú zašportovať, chcú sa stretnúť, sa povyprávať, takže to bolo veľmi dobré. Náš kvázi organizačný výbor 4-5 ľudí je už zohratý a pridajú sa k nám aj tí mladší, takže myslím, že si môžeme troška oddychnúť, takže sme veľmi radi, že máme nasledovníkov a veríme tomu, že aj ďalšie ročníky budú.